Sup, ľudí, vítajte tu opäť so mnou. Zas som tu opäť v svojom, čo ja viem, či to mám nazvať kráľovstvo, neviem, nechcem byť trápny. Dneska si ideme potrénovať. Chcem vám viac predstaviť tie moje sny a čo by som chcel vlastne v živote dokázať a nejak sa do toho naspäť opäť dostať. Keďže sa od malička nejako venujem tým, dajme tomu bojovým športom a čo podobné. Chcel by som sa dostať na nejakú vyššiu úroveň v tomto. Primárne čomu sa venujem je box a grappling, ale kvázi vyskúšal som všetko od malička, či už judo, dokonca aj capoeiru. Lenže hovorím, primárne sa ja chcem sústrediť na box a grappling. Si myslím, že som sa v tom asi najviac našiel. Nie, že by som nevedel kopať ani niečo podobné. Nemám s tým problém, nemám problém sa prispôsobiť žiadnemu tréningu. Či už sa kope, či už sa hádže, či už sa boxuje, udiera alebo hocičo iné. Primárne na týchto dvoch bojových športoch som bol vychovaný alebo som vyrastal v blízkom kontakte s nimi. Presne pre toto by som sa chcel niekde ďalej posunúť v tomto. Či už na nejakú súťaž alebo niečo podobné. Naposledy na normálnej súťaži som bol pred rokom a pol, čo bolo od ADCC Slovakia na grapplingu v Banskej Bystrici, kde som sa vlastne nedostal v podstate nikde. Vypadol som úplne v prvom kole proti jednému veľmi dobrému chlapcovi, chalanovi, mužovi, by som skôr nazval, keďže má dieťa. Tomáš, pozdravujem, ak to náhodou počúvaš. Vyhral celého našho pavúka, takže ešte raz v tomto gratulujem. Ale to neznamená, že si nejdem po odplatu. Dneska si ideme dať nejaký taký ľahší tréning, skôr na rozhýbanie. Nejaký viac technický, menej silový, menej záťažový na ten box. Dáme si nejaký footwork, nejaké úhyby, dám si nejakú techniku, dám si niečo podobné. Uvidím presne čo. Mám nejaký nastavený svoj plán, nejdem podľa nikoho, idem skôr sám podľa seba, ale podľa toho, čo mi povie môj tatko, pretože s mojím tatkom trénujem. Že ideme dať vlasy do copíku, hodíme na seba kimono, obujeme sa a idem na to. Keby ste sa náhodou niekto čudoval, že prečo mám na sebe kimono, tak je to skôr nejaká moja osobná preferencia, pretože kimono nie je úplne ľahké a je to aj nejaká záťaž pre vás na to telo a plus sa v tom cítim decentne komfortne, takže som si uvedomil, že mám malý statív, takže musím priam zohnutý celkom. Topánky nemám priamo boxerské, mám to skorej na zapasenie. Kus sa rozhýbeme, rozbeháme a ideme na to. Ešte som nezačal nič robiť a už cítim, že svalovka nohy hituje. Celkom som z toho mohli, že vyzerám asi jak šašo. Po mesiaci, keď som nič nerobil teraz, celkom to cítim aj na pohyboch, že nie sú úplne v tom štádiu, v akom by mali byť asi. Nie je to ako výhovorka, ja sa nevyhováram, ja viem, že nie som úplne v tom, akom by som mal byť. Presne preto to robím, že keď si za pol roka, alebo či už len za pár týždňov, alebo mesiacov pozriem toto video, tak chcem vidieť ten progres, cez ktorý som prešiel až do toho bodu, v ktorom budem. Či to zlepšilo alebo nie, ak sa to nezlepšilo, tak to bude asi veľký problém. Hej, poďme ďalej. Ak by niekoho náhodou zaujímalo, do jakého štýlu sa to snažím ťahať, alebo jaká má technika, tak úplne vám poviem, nemám nejakú presne určenú techniku. Snažím sa boxovať na starý ruský štýl. Momentálne teraz už 3 roky, 4, fungujem čisto na starom ruskom alebo na takom tom ľahkom sa snažím. Sice mám 120 kg, hej, ale či už ísť do toho ruského alebo do toho kubánskeho alebo niečo podobné. Boxujem na obidva nohy, neboxujem primárne na jednu. Áno, mám dominantnejšiu ľavú nohu vpredu. Snažím sa učiť aj na pravú. Respektíve furt to mením, či už na sidestepoch alebo na hocičom inom. Takže nemám priamo určenú nohu, ale cítim, že áno, tá ľava je dominantná, ale snažím sa byť univerzálny, nesnažím sa fixovať na jeden štandard alebo na tú jednu techniku. Hovorím, nevyzerám ešte úplne najlepšie asi, pretože sa musím naspäť dostať do pohybu aj do všetkého, ale to za chvíľu príde. To som povedal presne, preto to robím. Že to je čisto boxerský štýl. Keby asi robíme niečo iné, kickbox alebo niečo podobné, tak to asi úplne využijem.
momentálne pracujem na boxe, takže každý má nejaké svoje chyby pri tom, alebo nejaké svoje zlozvyky, nie chyby, skôr aj zlozvyky. U mňa napríklad ten, že keď idem dosať stepu, tak idem cez petu. Hej, treba to odstrániť, odbúrať. Nepijem skoro vôbec tréningy, ale keď sa napijem, tak ideme si dať ten footwork. Viem, že dáme ďalej, ale to si ukážeme potom. Dáme si ľudia zase možno takého trocha toľku, lebo v každom videu chcem niečo buď prebrať, povedať, alebo o niečom porozprávať. Prvý taký malý topic, čo by som to povedal vám ľuďom, je, že asi upracujte si pravidelne v hlave, aby ste nemali chaos. Je to celkom klišé, ale myšlienky, ktoré vami prúdia, nie sú vždycky úplne ľahké buď zastaviť, alebo nejako ovplyvniť, alebo nejako v nejaké krátke dobe vstrebať. Napríklad pre mňa to je tiež ťažké, nejdem tu každé video hovoriť, že o bože, ja som teraz taký zlomený srdciečko, toto nie. Nie, len viete, ono vás to veľmi mrzí. Veľmi vás to mrzí, pretože myslíte na toho človeka aj všetko. A stále vám prebiehajú tie myšlienky v hlave, aj keď a vždy chytíte nejakú tú svoju vlnu toho, keď si o tom chcete buď porozprávať, alebo niečo, alebo poplakať. Môžete byť hociaký veľký chlap, aký chcete, ale ak sa vám stane niečo, čo vás nejako, že mentálne zasiahne, alebo skôr buď duševne, alebo nejako, že nie fyzicky, tak môžete byť hociaký veľký chlap, môžete byť kto chcete, ale vyplakať sa je úplne normálne, hej. Ja som vám tiež priznám, ja som sa tiež vyplakal, moja mamke, keby tu nie je moja mamka, tak asi som na to sám predpokladám, ja som, že aj tatko sa o tom porozprával, len s tatkom to je teraz ťažšie, bo nie je doma. Hlavný môj prístup do toho bola mamka a veľmi mi v tom pomohla, či už keď som sa potreboval vyplakať, vyrozprávať niečo podobné. Aj teraz viete, vám je ťažko za tým človekom a bude vám ťažko za tým človekom. Každému to je inak. Každý mesiac, 2 rok a tak ďalej, lenže musíte si na to zvyknúť, takéto je, takéto aj bude. A nie ste človek, čo to prežíva jediný. Pred vami to prežilo, alebo prežíva to respektíve skoro každý jeden človek. Nerobte si to veľkú hlavu. Keby ste na to sám, tak je to 4-krát horšie, takže nebudete sa o tom porozprávať, vyplakať sa alebo niečo podobné, že plač zvyšuje 80% morálky. Keď máte taký pocit, tak bohužiaľ, budete sa s ním musieť asi teraz nejakú chvíľku naučiť žiť, nejako to vstrebať, nejako to predýchať, pretože tie myšlienky na toho človeka vám budú brať stále. Zabudnúť na to nikdy nezabudnete, iba sa od toho nejako odprostiť. Hlavné je odpustenie, za mňa aspoň si myslím, že hlavné je ľuďom odpúšťať a nemať zášť voči nikomu, ale hovorím vám, keď odpustíte tomu človeku, či len sami, že sa mu nepozrite do očí, ale si teraz poviete, odpúšťam tomu človeku za toto a vôbec ma to nemrzí, tak bude vám lepšie. Takže to som vám len ľudia chcel povedať, neviem tu nejako o tom veľa rozprávať, pretože nie sme teraz od toho, ale chcem tu dať furt nejaký taký segment, keď sa porozprávam s vami ľuďmi, aj keď len cez kameru. Úplne vám poviem po tom prvom videu, čo som mu dal, tak mi to veľmi pomohlo, či už tou podporou od ľudí, alebo to, že sa mi tak uľavilo. Stále mi behajú tie myšlienky v hlave, ale tak to už neovplyvním a viete, je to ako je. Bohužiaľ, vy s tým neurobíte nič, nemôžete do ničoho človeka tlačiť a toto je môj talk segment v tomto videu ako 20-ročného fagana, ktorý sa snaží pomôcť ľuďom a vám povie len to, že nikdy nie ste na nič sami a to si zapamätajte. Svet je zlý, ale nie každý človek je zlý a väčšina ľudí nie sú zlí. Takže tak, užívajte ďalej. No, zaostrím ma to. Boli ma brucho, je mi nagrc už, ale dáme si aspoň ešte šnúru a uvidíme, čo si dáme ďalej, uvidíme, či to budeme dať, či budeme ešte vládať, takže hovorím, nie je mi úplne najlepšie. Je to zlé, ale nemám absolútne chuť do jedla, takže teraz málo jem. Čo ľudia, absolútne to nerobte, na jedle sa nešetrí, ani nikdy jesť treba, pretože chytíte nejaké žalúdočné vredy alebo niečo a je zle. A len hovorím, že celkom ma bolí teraz brucho, pretože ja nepapám, ale ľudia vy to robte. Ideme si dať šnúru.
Haló. Ešte vždy si? Hej. Nohy horia. Ľudia, nebol to úplne najšpičkovejší tréning, ale celkom som pri ňom zničený po takom dlhom čase, keď mám pravdu povedať. Toho, nazvime to, že nič nerobenia. Všetko bolo robené po 3 sériách. Celkom to boli a pre skoro 2-metrového 120 kg chlapa, dieťaťa, neviem, možno volať ako chcete, Dylina možno. Robiť šnúru celkom zabolelo po tých nohách ešte aj. Som rád, ľudia, že ste pozerali so mnou, teda vlastne pozerali, že ste pozerali vy mňa. Vidíme sa určite zazne pri nejakom videjku, uvidíme, čo bude. Mám na pláne robiť aj skoro také srandovné veci pre mňa, že chcem vedieť, či naozaj funguje alebo nie. Ale to sa nechajte prekvapiť. Zase opakujem, ako v každom, mám vás rád, ľudia, držte sa. Dajte si na seba pozor a som tu ja vždycky pre vás, vždycky tu je niekto pre vás, kto vám rád pomôže. Vidíme sa, ďakujem za podporu. Ešte raz všetkým, veľmi mi to pomohlo. Hlavne mojim kamarátom, ale aj ľuďom, ktorých nepoznám a podporili ma. A som za vás rád. Buďte zdraví a šťastní a dávajte sa pozor. Ahojte.